Ahojte, vítam vás pri ďalšom videu. Dneska si pozrieme jednu celkom novú atrakciu stredného Slovenska. Predstavíme si dva produkty od Alpine Pro. Bude to naozaj fantastický deň, takže zostaňte so mnou. Našu dnešnú cestu začíname v obci Tuhár. Táto obec je slávna hlavne svojím mramorom, ktorý sa tu začal ťažiť už v 19. storočí a ťažil sa veľmi dlho. A tento mramor je spájaný aj so svetoznámymi Baťovcami, ktorí vyrábali topánky, ale ťažili aj v Tuhári mramor. Z Tuhára sme sa pobrali po zelenej značke, kde vedie aj naučný chodník Tuhár Bralo. A jeho zaujímavosťou je to, že teraz je tam novo otvorená výhliadka, ktorú si dnes ideme pozrieť. Sú tam na tom brale spravené aj nejaké reťaze. Bol som už tam párkrát, ale som zvedavý, ako to tam teraz vyzerá. Asi výhľady nebudeme mať najlepšie, nakoľko je hmla, také naozaj jesenné počasie, okolo 0 stupňov, takže je trošku chladno, ale nevadí. Turistika je vždy pekná, zaujímavá, keď sme v prírode. A dneska si to asi užijeme. Samozrejme, dneska nemôže chýbať ani objaviteľa dobrodruh Happy. Štvrté stanovisko je v časti Lúčka, kde sa nachádza aj taký pekný prístrešok, kde v lete môžete aj prenocovať. Ako som vám na začiatku sľúbil, tak dneska vám predstavím nejaké novinky od Alpine Pro a jedna z tých noviniek je páperová bunda Rogit s DVR úpravou. Prírodná penová výplň sa vyznačuje vysokou termoizolačnou schopnosťou so zachovaním nízkej hmotnosti výrobku. Bunda je zbaliteľná, vodoodpudivá a priedušná. Ďalší produkt, ktorý vám dneska predstavím a dneska má u mňa premiéru, je členková obuv IBAN z prírodnej usne a pevného kevlaru. Obuv je opatrená značkovou membránou PTX, ktorá zabezpečuje priedušnosť a nepremokavosť topánky. Použitý kevlar je moderný funkčný materiál, vyniká mimoriadne veľkou pevnosťou a odolnosťou voči oderu, rezu a proti vysokej teplote. Priatelia, prišli sme pod Bralo. Tu sa nachádzajú tie nové reťaze, ktoré nám sľubovali na začiatku, že sú tu osadené, lebo tu vyliesť bol problém, hlavne v zimnom období. Teraz je to už jednoduchšie. Dosiahli sme Bralo, ktoré sa nachádza 802 metrov nad morom. A tu sa nachádza jaskyňa pod Bralcami, do ktorej neodporúčam vliesť a ani sa ani nesmie, lebo tieto jaskyne sú zákonom chránené. Hovorieva sa, že nad oblakmi vždy svieti slnko. Dole našu turistiku sme začínali v mle a pozrite sa za mňa, čo nás čakalo hore. Krásna inverzia, ktorú si môžeme len užívať. Dneska sme mali naozaj fajn počasie, dole bola hmla, ale keď sme dostali hore na výhliadku, bola krásna inverzia, krásne výhľady, super deň. Čo sa týka bundy, je to páperka, celkom chladno je dneska 0 stupňov, podľa mňa je super, pekne hreje, naozaj príjemná na nosenie a topánky, priznám sa, ja mám skôr rád na turistiku celé topánky, na skúšku som si zobral tieto, ale môžem vám povedať, že sa v nich ide veľmi dobre, držia nohu, nešmýkajú sa aj na tom dosť ťažkom teréne, ktorý sme absolvovali na Brálcoch, takže odporúčam, vyskúšajte
nie len tieto topánky, nie len túto bundu, ale vyskúšajte si aj ďalšie produkty od Alpine Pro. Nájdete ich na stránke alpinepro.sk. Ja vám veľmi pekne ďakujem, že ste dopozerali video do konca a stretneme sa na budúce. Ahojte.